Raz, dva, tri, Sir Timothy vás víta u ďalšieho videa. No a dneska sme tu spoločne s mojím kamarátom a on má prezývku Dranula.p a nebudem hovoriť akože jeho skutočné meno, lebo to sa nesmie. On si myslí, že to sa to nesmie, tak ja ho nebudem teda porušovať. A preto ja tu dneska ťažím diamanty. A už ako vidíte, mám Minecraft, už to není ten Bloxdio starý, ktorý som hral. A proste som sa musel diamanty! A proste som sa musel naučiť hrať túto hru, lebo ja som to vážne nevedel. Je diamanty, koľko ich bude? Ó, tu je dosť diamantov. Koľko? 1, 2, 3, 4, 5. Obkopem, či to nie sú nejaké okolo. Diváci, to sa naučite odo mňa, že musíte to obkopať. Či tam niečo nebude. Zdravím divákov do videa. Ináč, dajte like a odber, ináč ste trobové. Presne tak. A ideme ťažiť diamanty. Proste, ja takže ešte predtým som tu ťažil diamanty. Ja už máte dobré armor, samozrejme. Ešte mi ináč, my sme vyskúšali to, že ten svet, že ja ti dám ten port a ty potom sa naň pripojíš. Vyskúšame to, prosím, Dranula.p. Na jaký svet? No počkaj, ja to iba vyskúšame, ukážeme to divákom, že či to bude fungovať. Takže disconnect, daj disconnect. Joining world, dobre. Som na tom svete, ja si teraz dám escape a dám, že otvoriť pre LAN. Dám, že allow cheaty on, game mode survival a teraz dáme tam nejaký port. Dáme tam 1, 2, 3. Počkaj, ja nemôžem. Leave on the... takže nemôžem. Takže start land world. Ok, teda Dranula.p máš ten otvorený ten, jak sa volá, ten multiplayer? Áno, add server. Tak, add server a teraz daj do toho server adres si napíš, že 60410. 601 Nie, počkaj, 60410. Máš? 4 1 Počkaj, 6. Ja ti to napíšem. Napíš si to do toho a možno ti to pôjde. Jo, ja mám teraz tak zasekaný Minecraft, ja sa kúknem, koľko mám FPS. FPS. 5 FPS! Robíš si zo mňa srandu? Ja tam mám iba 6 FPS. Chápeš? Kde si? Haló? Počkaj sekundu. Minecraft server. Pripoj sa na to. Pripoj sa. Počkaj. No čakám. Ďakujem. Tu moja sestra Poli. OK. Som na serveri. Počkaj, koľko mám FPS? 38 FPS. A diváci, vy ste mohli vidieť, že na mojom svete som mal iba 6 FPS. To čo bolo? Lebo to beží na tvojom počítači. Toto nebeží na tvojom. Počkaj. Toto nebeží ani na mojom. Dranula.p. Ja som... Počuj, môžem ti hovoriť prosím tvojim menom? Lebo to je také divné stále. No tak vieš, akože to... Predstavujem vám môjho kamaráta, ktorý ma naučil hrať Minecraft, David. A ja sa teda čudujem, že on ma to naučil. Lebo akože základné veci ma naučil. A čo som to chcel povedať? No proste, že ja sa čudujem, že to nefunguje a teraz, že mám tak veľa FPS. Ale vlastne ja som cvok, lebo jak som zapínal ten Aternos, ja tu budem musieť práve to vystrihnúť. Takže ja toto vážne, ja musím vystrihnúť to, aby sa na tvoj server nepripájali barziakí ľudia, dobre? To vystrihnem, jak zapnem server. To úplne vystrihnem. Teraz len taká join game Lela. Počkaj, ako chceš, počkaj, ja neviem, ako to myslíš, že ako sa môže pripojiť Lela? Vieš prečo? Keby som to mal naživo, tak som v keli, tak adresa je odhalená, všetci si to napíšu na listoček. Žiadne diamanty, je toto normálne? Nie, není toto normálne, ja sa pozriem, koľko nahrávam. No, už nahrávam 8 minút, krásne, není to nádhera. To bude dlhé video. Čo, 8 minút, si fakt dobrý. Ja nahrávam ja asi tak normálne nahrám 30 minút a zostriham to na 27, alebo koľko? 26? Lebo ja ešte poriadne strihať neviem, ja to len tak základne zostriham a navyše, ono to buguje, že čas nesedí s tým oným. Jak sa to volá? Ja mám poslednú točku, takže ju to položím. Ach jaj.
Čus. Chcem ti dať nejaké veci moje zbytočné. Na, tu máš. Dve. Jejda, tu sú itemy. Tam si choď kone dole. Dovidenia. Počkaj, takže ti tu nejaké itemy zbytočné nahádžem. Tu máš. To hrozne miluješ. No prkná. Je to koľko je toho deep slate-u? To si ja odkladám, lebo mám... Spider! Škoda, že tu neexistuje maze. Dobrý deň, pán Pavol. Bude maze, ale to, že máme fejkový Minecraft, tak tam ešte 1.20 není. Hej, dokiaľ... Ja sa ho ani trafiť neviem, mám takú blbú dosku na hrane. Jejda, tu je zombo. On sa buguje. Dobre, že sa buguje. Ja ho ani zabiť neviem, ja som taký... Jejda! Jeden zombík však. Ja si musím otočiť hraciu dosku. Pardon, diváci. Musí teraz chvíľu sa nebudem hýbať. Ne, do killu skeleton. Čo mám robiť? On mi nereaguje, myška poriadne. Ja to musím lívnuť. Počkaj, ja to musím lívnuť. Dobre, lívol som to. Dobre, idem zase na ten server. Prečo sú tam dvaja hráči? Kde je Míri zase? Čo? Prečo by to písalo, že dvaja hráči? What the fuck? Lebo ty si tam. Bol? Veď ja mu ani trafiť toho skeletona, neviem, ja som teda... Moták! Ja vážne neviem ani skeletona trafiť. Nikdy nejste Spidera, dostanete poison. Ja som to urobil. Skúsime tu zaliať vodu, ale ja tu budem trvať, ja tu budem kopať uhorský roh, no skvelé. Chcem vedieť, aký je to uhorský roh. No to by som aj ja rád vedel. No, máme tu zás problémy. Lebo Sir Timothy nevie, koľko trvá uhorský roh. Áno, zasa. Lebo ja som všetko, ja všetko môžem. Ešte, že v Overworldu sa dá položiť voda, lebo v Nether, ako každý vie. Nikdy nových Minecraftákov chcem upozorniť to, že nikdy v Nether nepoložte posteľ, alebo ona vybuchne, exploduje proste a to nebudete chcieť. Aj čo je zase? David! Si búchol skoro na vodu. Mám 4 torče, nech idú všetci po tebe. Aj do killu, ja som tu trouba, vedia. Prečo ty tu zastával? Tuto. Hej tu je takto. Ne, malý zombík! Zomri, dobre. Mne z neho spadla brambora, je to normálne. Ale prečo brambora? Keď tam tie zemiaky. Tá mobtrapka nejak funguje. Aj na to, že mám level 418, tak sa nečudujem. Vážne táto mobtrapka funguje. Čo robíš? Chceš dostať? Máš tam ten slep. Ale ja nemám žiaden slab. Či jak to nazývaš, slep? Tak aj volá? Dneska je tam slep. Dobre. Teraz tam žiaden idiot neprejde. Ej, chápeš? Ty si to dal zle, ten slab. Je, 2x zlatý armor. Si berem. A ešte toto. Je, máš bramboru. A chápeš, teraz zase skočia do tej vody, je to normálne? Proste nie, ty si dal ten slab les klasický. Klasický. Prečo tam dávaš tie sledy? Ty si to nepostavil. Mám zlatý armor, dobre. Sa ukážem divákom môj skin. Nevypadá dobre skin? Dobre. Je, malý zombík zase. Počkaj, pomôžem ti. Ale čo robíš? Ty ma hituješ. Sorry, nechcel som. A chápeš, že to je XP farma, ty mi všetky XPčka z nej bereš. Zombici došli. Aj, že zombici došli. Proste štátu, že zombici. Koľko som ti ubral sličok?
3. Železný ingot ti spadol. Au, čo ma hituješ? Aha. Nie, to je brambora. Zober si bramboru, alebo mi zober armor. Mám bramboru, napapám sa. Mám. Ale ja nemám... Ja to potrebujem... Ale dokiaľ aj s tými zombikmi. Máš torčky? Ty máš torčky? Torčky 10 som mal, ale 10 som ich nechal. Dokiaľ ja som zase 10 zabudol torčky. Nie sú... Ja neviem. Ty možno tam 4. Odsvetlíš ten spawner a musím to opraviť. Trocha. Jo, mám tu torčky, kúkaj. Ja si tam nejaké veci do toho odložím. Do tej čestky. Ale tam sú 4 točky sú tam. Osvetli aspoň jednou točkou. A ako sa mám... Mohol to osvetliť. No tak dobre, ale ako sa tam mám dostať? Asi to vie. A potrebujem bloky, daj mi bloky. No ďakujem, mám 19 blokov, musím si s tým vystať. Počkaj, čo tam robí Spider? Mám 4 torče. Aj tu je problém. Joj, dokiaľ, ja fakt neviem pracovať. Opäť to. No, mám jednu torč. Zabij tých zombikov. Lebo potrebujem to trocha... Zabij tých zombov. Kúkaj, ja som zombík, aha. No, odsvetlil som ho tými 4 torčkami, jak si mi prikázal veliteľ servera. No, ty si síce nesi veliteľ servera, no dobré. A čo sme zase pokakali? Vždy čo pokakáme. To je podmienkou. Pokakať na čo? No. My to musíme pokakať. No. Počkaj, prečo spočujem zombie gnolls? Aha, to je z tej jaskyne. Hej, dokiaľ. Oni sa tu spawnujú tuto v jaskyni. Nie sú torčky, daj mi 4 torčky. Plus 4 torčky. Ja nemám točky. Tak nič. Haló, točky! Nie. Ja ďakujem. No, tak ideme osvetliť tu. Jejda, tu creeper do keľu. Ne, nebuchni. Dobre. Creeper. Hlavne nevybuchni. Nie! Creeper, nevybuchni. Prečo to je toľko... Jeda, skeleton. On má enchantovaný luk. Trúlo. Tak ti treba trúlo. Prečo tu je toľko zombikov? Prečo ja tu počujem hromadu zombíkov? A tu je ťaženie skopého gunpowder nepotrebujem. Tak veľa to je hlavy. Hlavne, že tu počujem zombie grounds. Tu je niekde zombie grounds, ale prečo? To ja nevysvetlím. No tak to skúsim to prekopať. Diamanty som našiel dokonca. Dobre som kopal, správne. Zombie grounds, ale prečo počujem zombie grounds? To mi nikto nevysvetlí. Idem za tým zombie grounds. Diamanty! Nie, to je náhoda. Tu je diamanty. Ja mám stack 51. Tak toto mi teda vážne nikto nevysvetlí, prečo sú tu zombíci. Prečo to počujem Shift FN F3? Pozrieme. Ja počkaj, mi stačí vlastne F3 a trúbo. Ja sa pozriem, že nie je to najväčšie C-čko. To je C100? Čože? To je C? Tak toto, tak ja sa tam idem pozrieť. Dajte mu to po here. Dobre. Lomeno Ešte nie. Ešte nie. Dal som TP a her. Dranula P. Budeš to mať, musieť asi dať ešte raz. Nie, to je tak veľa movov do keľu. To je tak veľa movov. Vypadnite. Okej, operácia. Au. Ja nemám pri sebe meč do keľu. Cítite. Daj mi to plesnivé meso, okej. Goldy! Vidíš môj name tag? Mal by si ho vidieť.
Vieš prečo? Lebo sme chceli osvetliť pod mob trapkou, tak sme kopali tunel točitý. Jaj. No. Ne, ja som prišiel o vodu snať, nie? Ne, neprišiel o vodu. Lebo voda sa mi hodí. Ja som tu vytvoril cobblestone generátor, neveríš? Ja mám cobblestone generátor. Ja som vytvoril cobblestone generátor, ja som chytrý. Ale počkaj, prečo ma to nenapadlo skôr? Ja sa môžem nadkopať na tú lávu. Ja troubo! Prečo ma to nenapadlo skôr? Sa pozriem na tú lávu, ale nemám prísilky belík vody a to sa mi nepáči. Ne, tu je tá láva, tu je. Ja to skúsim vykopať, tú lávu. Tu snáď je lava pool? Tu je fakt lava pool, ale neviem z akého dôvodu. Tieda, tu tečie lava. Daj to po here, Timo, daj to po here. Dobre, máš. Pozor, je tam láva. Tam sa poďme. Ojojoj. Ale nevieš, akým spôsobom sa mi mohol vytvoriť cobblestone generátor? Cobblestone sa to písa. Cobblestone generátor. Neviem, prečo to hovorí, že cobblestone generátor, ale dobre. Ja to tu teraz zaliem vodou. Joj, do keľu, nič nevidím. Je lava! Joj, už som sa bál. Počkaj, Jej, lavička! No, tak lávu si chcel povedať, že láva nie. Chopíš! Počkaj, ty vykop! Tu máš môj krompáč. Počkaj, ty to vykop. Ja to zalejem vodou. Počkaj, toto si necháme ako zdroj svetla. Pozri. Počkaj, ja mám ten rýchly diamantový krompáč, tak na to jeda. Počkaj, sa nadkopeme na to jazero. Jaj, to ma nenapadlo, ty jo. Ty si modrá hlavička. Hop. Veď čo, voda? To je voda. Vykop ten cobblestone, jak sa nazýva. Vykop ten cobblestone. Tu je lava, tu zaliem. Ale čo tam môže byť? Tam môžu byť diamanty. Kámo, keď chceš robiť gangstra, musíš mať nagelované vlasy. Jejda. Je, tu je fakt lava pool. Tu je lava pool. Tu je lava pool. Kamu? A ja som fakt nevedel, že to takto môže byť lava pool. Jej, sorry, ja som ťažil blok. Jej, sorry, ja som vážne znova ťažil blok. Uveríš mi? Ne, neuveríš. A čo tu nerozlievaš jak oné? Kamu, aké je to dlhé? Je tu vznikol nekonečný zdroj vody. Vykop to. Jejda, tebe to trvá. Jejda, ja som sa zadusil. Oj, dobrý večer, babička. Ne. Juj, ja som musel uhasiť. Dobre. Je takže, kopem a zrazu tuto láva. Hej, vysvetli mi, čo tu robí oný. Iron. Diamanty, tie sú moje, tie som našiel ja, XD. A ja mám forčany, ja ich vykopem. A nie. Čo? Čo robíš v mojej dedinke? Kradnem ti hentie table, ale tento... Nechcem vyťať... Ešte vytraduj z Smite. Prečo mám tradovať Smite? Lebo potom ti už nezostane. Ja nechcem Smite. Ja takže to môžem zničiť. Nie, ale nenič mi moje pulty v dedine, ty trulo. Ja sa odpájam. No tak sa odpoj. Dobre. Keď ti to vyhovuje. Ja mám Featherfalling 4. Trulo. Ja mám na botách Featherfalling 4 Project Protection a Ranking. Project Protection není dobrý.
Tam už si bol, aby si vedel. Čo to, jak si ma obehol? Ty moták! Neber mi! Je, to sú zombici. Prestaň! Dávid, dovidenia, ja... Mne sa ti nebude páčiť. No tak ja už toto musím končiť. Dúfam, že sa vám video páčilo. Pokiaľ áno, tak dovidenia. Takže čus.